Ktorú organizuje poradca podnikateľa v spolupráci, alebo teda ktorý je súčasťou vydavateľského a vzdelávacieho domu, ktorých súčasťou je vlastne vydavateľstvo Eurocodex, ktorého som ja zástupcom. Potom je to poradca podnikateľa a firma SEPI. Témou dnešnej konferencie je trestná zodpovednosť podnikajúcich subjektov a ekonomické trestné činy. Pričom táto konferencia bude vedená skúsenými odborníkmi na danú problematiku, ktorí svoju profesiu dokážu zosúľadiť s teóriou a súčasne aj s praxou. Týmto by som chcela vlastne privítať a predstaviť našich lektorov alebo prednášajúcich. Je to docent doktor práv Jozef Čenteš. Dobrý deň. A pán doktor práv Jan Šanta. Vážené páni, vážené dámy, dovoľte, aby som mene mňa aj mene pána doktora Šantu prejavil radosť, že sa tu môžeme stretnúť. Chceli by sme taký väčší príklon dať dnes aj zajtra tým nadväznostiam trestného zákona, respektíve trestného poriadku, ktoré súvisia s podnikateľskou činnosťou. Náš zámer je taký, že začal by dnes pán doktor Šanta do poludnia. Treba asi prednášať od začiatku základy práva alebo trestného práva, ale aj množstvo advokátskych kancelárií, ktorých účastníci by sa zrejme nudili, ak by sme naozaj uprednostnili tú podnikateľskú sféru. Takže prosím o určitú toleranciu, lebo naozaj je tu mišmaš mladších, starších kolegov, skúsenejších, menej skúsených, profesionálov, ktorí chcú počuť detaily, ale aj jednoducho začiatočníkov, tak budeme rezať nejakým takým stredom, samozrejme. Že predovšetkým sme tu mali tie fakturačné podvody. A jedine Gréci, ktorí neplatia dane vôbec, národný šport, sú pred nami. Ale naozaj dnes podnikateľovi sa nechce súdiť v obchodnoprávnych vzťahoch. Prečo? Pretože nesie dôkaznú povinnosť, dôkazné bremeno občiansko-právnych, respektíve presnejšie obchodnoprávnych vzťahov. A teraz sa jednoducho boríme. Doslova prchotiny, že nejaký
cigán tam ukradne kukuricu alebo čo. Opäť, stretávame sa tu s takýmto bojom, hej. Na jednej strane, dajme tomu, vznesieme obvinenie pre zločin, áno, pre zločin, ale advokáti nás tlačia s osekávaním škody na prečin. No a samozrejme, poškodený dvíha výšku škody, aby nás dotlačil na zločin a škoda minimálne 133 000 eur. Potom sa dostávame do kategórie obzvlášť závažných zločinov. My musíme reagovať na každé jedno oznámenie a v každej jednej veci vydať rozhodnutie. Aj laik zoberie slovenský trestný zákon a pozrie si tam tie trestné sadzby, tak pokiaľ mu nehrozí, pokiaľ tá dolná hranica trestnej sadzby nie sú 4 roky, tak v zásade súd môže uložiť podmienečný trest. Keď tých trestov povinnej práce mohla by byť viac, aspoň boli slovenské mesta a dediny čistejšie, ale žiaľ nie je tomu tak. Keď som sa pýtal sudcov, že prečo tak trestov povinnej práce je málo uložených, tak povedali mi, že pre nich je lepšie, keď uložia niekomu podmienečný trest, nemusí ho nikto kontrolovať a keď uložia trest povinnej práce, tak musí nejaké mesto alebo dedina mu dať pracovné nástroje, pracovné podmienky. Ja vás opäť vítam, znova sa tu vidíme, ako sme sa rozišli, dúfam, že v plnom počte. Ja by som vás chcela privítať, ako pán doktor Čentež hovoril, nie na krste, krsti sa len dieťa, aj keď to tu môžeme povedať, že je to také naše spoločné dieťa, ktoré sa rodilo tak, ako sa rodilo, ale zrodilo sa. Tak povedzme, že uvádzame niečo do života, niečo krásne, niečo výnimočné, čo vlastne nám chýbalo na slovenskom trhu. Môžeme povedať, že vlastne komentár je druhý v edícii Zlatých komentárov, ktoré naše vydavateľstvo Eurocodex vytlačilo, alebo teda vydalo. Prvý komentár bol komentár k občianskému zákonníku a toto máme ďalšie veľdielo, teda trestný zákon. Trestný zákon, ktorému bude zasa, teda bude nasledovať trestný poriadok, len tam nám do toho zasa vstupuje nejakým spôsobom legislatíva. Čakáme, čo sa udeje od 1.1.2014, je tam avizovaná nejaká novela, tak radi by sme vyšli zasa s niečím aktuálnym. V tomto trestnom zákone je v podstate zakomponovaná tá novela, ktorá vyšla, alebo tá, ktorá bola účinná, nadobudla účinnosť od 1.8. roku 2013. Čiže môžeme povedať, že je to skutočne to najaktuálnejšie, čo na slovenskom trhu a od slovenských autorov máme. Je to publikácia, ktorá má vyše 800 strán, má 13 členný autorský tím pod vedením pána doktora Čenteša, ktorý nám to pomohol nejakým spôsobom organizačne zastrešiť, taktiež je tam aj autorom komentovaných paragrafov. Ja sa ospravedlňujem, je to môj prvý krst vo funkcii riaditeľky firmy Eurocodex alebo vydavateľstva Eurocodex. Mal tu byť prezident našej spoločnosti, ale ten sa ospravedlnil, čiže to som ráno dostala takéto avizo, tak nie som až tak dobre pripravená. Preto by som veľmi rada poprosila pánov, aby sa nejakým spôsobom ujali slova a uviedli do života tento trestný zákon, komentár k trestnému zákonu.
A len taká maličká poznámka, kto ho chcete, môžete si ho kľudne zakúpiť, hej. Je na predaj. Je na predaj a dokonca tak, že páni vám ho môžu podpísať aj s venovaním. Nech sa páči. Ja by, veľmi pekne ďakujem, pani riaditeľka, vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som mene svojom aj mene pána doktora Šantu, ktorý bol jeden z mojich kľúčových spoluautorov komentára k trestnému zákonu, poďakoval predovšetkým vydavateľstvu Eurokódex, lebo vyšlo mi možno v živote nejakých 20 kníh, možno, že ich bolo viacej, ale s takým pekným obalom a s takou kvalitou som sa ešte nikde nestretol a to mi už Žilina vydala niekoľko kníh, ale skutočne môžem povedať, že teším sa z toho, že sme mohli spojiť a spájame príjemne s užitočným, že mám možnosť sa stretnúť s ľuďmi, ktorí sa zaoberajú o trestné právo. Takže mohli sme dnes s pánom doktorom Šantom prednášať, zajtra nás čaká druhý deň prednášok a o to sme radšej, že môžeme aj nielen prednášať, ale aj naše dielo predstaviť a čerpať z neho aj pri dnešnej prednáške a verím, že to je pokračovanie tej spolupráce, ktorú mám, pretože vydavateľstvo Eurokódex alebo predtým poradca podnikateľa boli prvými, ktorí uverejnili moje prvé články v roku 1995 a sme v roku 2013, sme o niečo starší, ale verím, že keď sa tu o niekoľko rokov stretneme, tak zase budú ďalšie produkty vonku a som rád, že aj takýto milý seminár, milú konferenciu ste zorganizovali a verím, že to je možno prvé vystúpenie takéto dvojici doktorom Šantom pre vašu spoločnosť, ale verím, že to nie je posledné a teším sa, že zase niečo na budúci rok zorganizujeme a dohodneme sa. Určite. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem vydavateľstvu. Keď mám pár slov, samozrejme hovorí sa tu o forme, ale nie forma, ale obsah sú dôležité. Som presvedčený, že kto si tento komentár prečíta, nemá šancu prehrať súdny spor. S výnimkou toho, keď sa stretne s nami dvomi, lebo sme si ponechali ešte nejaké tie želieska pre ďalší. Samozrejme komentár a súdne spory. A naozaj zostáva len poďakovať, že takéto krásne dielo, ktoré asi naozaj raritou na Slovensku vyšlo práve tu, práve teraz a tak zahorúca. Tak hrnaň ho. Na zdravie. Na zdravie. Nech sa mu darí. Ale nech sa mu darí. Dovolíme si vyžrebovať výhercov našej súťaže, ktorú sme pripravili v spolupráci s poradcom podnikateľa, umožnili nám to byť partnerom a chceme im touto cestou aj poďakovať. Preto poprosím pani Puškáru, ktorá by nám vyžrebovala prvého výhercu. Pozerám do publika. Môžem aj... Môžete prečítať. Relaxačné veľmi nie sú, dokážu nahnevať. Ale výborná zábava. Poprosím vás vyžrebovať nejakého šťastlivca, šťastlivkyňu. Je to SSL certifikát na jeden rok zadarmo. Poprosím vás. Aby to bolo objektívne. Objektívne, áno, pardon. Takže. A prichádzame k žrebovaniu o čítačku elektronických kníh Kindle. Takže poprosím vás o výhercu. Ďakujeme za pozornosť, výhercom gratulujeme a prajeme príjemný zvyšok večera aj tým, čo nevyhrali.